No kde trčíš ty hajzel? Serus, Jari, serus, už si na mieste? No, mal by som byť. A ty si zase kde v prdeli? Hej, počkaj, už som na ceste, za chvíľku som tam. No ja ti tak verím, makaj. Dobre, čau. Á, kamoš, trošku hororovej scény ti nezaškodí. Boha, kde sa ten kaco zafrcáva? Boha, už ma tu mravce žerú od spodu. Aby tu čo najskorej bol. Boha, dúfam, že máš dosť baterky na mobile. Lebo za chvíľu to asi budeme volať sanitku. Čo robíš? Však sranda, nie? Čo Ale si? čo sa tu ako reper rozťahuješ? Daj ruku. Čau, čau. Keby si vedel, aké mám šťastie s holkami, to by si sa úplne pošťal. No ale neverím, a čože takto nejaká prišla, či čo? Ale na koncerte som bol, teraz som ju stretol. Dobre, išli sme vraj niekde, ona si odskočila na hajzel, čakám, nič, nejako zmizla, tak odídem preč. Idem preč, že idem ju hľadať na to druhé miesto, kam sme mali ísť. A teraz zrazu nejaký nacek za mnou ide, že hej, ty tam, spomaľ. Tak som začal úplne nadrbaný, bežať, ani neviem ako. A zrazu som sa na druhý deň objavil doma. Strašne Zúso riadne vyzerá teda, počúvaj ma. Ty počúvaj, ešte raz som ti stretol Eugena. Počúvaj, že vraj má nejakú novú frajerku som počul, alebo čo? Nevieš, ak sa volá náhodou? A tuším som ju videl, ona je taká celkom šukateľná, by som povedal. A ako sa volá? Tuším sa volá Antónia, alebo také niečo. Tuším Antónia. Raz som ju stretol kdesi v meste a trochu sme si pokecali. Počul si to? A však v lese nie sme sami, hádam, nie? A poď ideme, čo tu budeme sedieť, more, čo? Počkaj chvíľu, idem si ešte odskočiť. Čo, príroda volá? Hej, asi tak. Tak choď.